V čase točenia tohoto videa si pripomíname pamiatku zosnulých. Trávime čas na cintorínoch a pri hroboch svojich blízkych si pri svetle sviečky trošku zaspomíname. Ako som sa tak prechádzal po cintoríne, tak po ceste som si všimol rôzne druhy hrobov. Niektoré boli naozaj krásne vyzdobené, plné kvetov, vencov, sviečok, no niektoré boli ozdobené len tak trošku poskromnejšie. No našiel som dokonca aj také na ktorých svietil nápis ZRUŠENÉ. No čo však mňa zarazilo najviac, bola skutočnosť, že napríklad na hroboch mojich blízkych, ktorí zomreli len pár rokov dozadu, som našiel len veľmi málo kvetov alebo sviečok. Áno, ja viem, že dôležité je na ľudí spomínať po celý rok, nie len v deň pamiatky zosnulých. No aj taká vec, ako je zabudnutý hrob bez výzdoby, dokáže niečo povedať. Krutú realitu o tom, ako rýchlo na nás ľudia po našej smrti dokážu zabudnúť. Stále si počas života myslíme, ako sme pre tento svet dôležití. Nahovárame si, že niečo znamenáme a že sme nenahraditeľní. No potom pri prechádzke po cintoríne a pri pohľade na tie opustené a spustnuté hroby si odraz uvedomíme, že neznamenáme nič. V živote si môžeš vybrať jednu z ciest, ktorou pôjdeš. Buď sa budeš snažiť v odzovkách byť niekým, alebo sa budeš snažiť inšpirovať k niečomu. Aký je medzi tým rozdiel? Poďme si to vysvetliť. V dnešnej dobe sa veľká väčšina ľudí snaží byť niekým. Čo to znamená stať sa niekým? Znamená to byť známym, byť akousi celebritou, človekom, ktorý bude v dave rozpoznateľný. Ľudia sa na neho budú pozerať a obdivovať ho. Napríklad vo firme sa snažíme šplhať po kariérnom rebríčku, aby sme sa dostali tam hore do skupiny tých dôležitých. Ak možno hráš v nejakej kapele, tak je tvojim cieľom hrať na obrovských pódiách pred obrovským množstvom ľudí a hromadne rozdávať autogramy. Prípadne, ako je v dnešnej dobe typické, stať sa Instagramovou hviezdou s tisíckami sledovateľov. To je ten prvý prípad. Stať sa niekým. Čo teda znamená inšpirovať k niečomu? Má nejaký cieľ, nejakú misiu robiť niečo najlepšie, ako len viem. Tento typ osobnosti sa oveľa viacej sústredí na akciu, na vzdelávanie. Nesústredí sa tak na status a na to, aby musel niekomu niečo dokazovať. Takýto typ človeka sa reálne snaží byť užitočný, nie vyzerať užitočne, respektíve zaneprázdnene. Toto je veľmi dôležité napríklad pre mňa ako človeka, ktorý sa rozhodol založiť si YouTube kanál. Nesústredím sa na seba, pokiaľ vám to nepriniesie nejakú hodnotu alebo možno nejaké poučenie. Naopak, snažím sa vo svojich videách zlepšovať a sústredím sa na tú tvorbu. Niektoré moje videá majú tisícky pozretí a dostal som na nich veľa pozitívnych komentárov. Veľa ľudí mi píše, ako som im pomohol, ako veľmi mi ďakujú a že mám pokračovať v tom, čo robím. No ak by som hodnotil svoje videá na základe toho, koľko majú pozretí prípadne lajkov, tak z mojej strany by to nebol ten správny pohľad na vec. Najviac som totižto hrdý na videá, v ktorých som odovzdal najviac hodnoty. Na tie, ktoré ma stali Najviac času odovzdal som v nich nejakú myšlienku alebo povedal nejaký dobrý príbeh, prípadne som ich mal fakt dobre, premyslené a možno ich točil na nejakom zaujímavom mieste. Som na ne hrdý bez ohľadu na to, koľko majú pozretí alebo možno lajkov. Čo tým však chcem povedať, je úplne jedno, čomu sa v živote venujete. Dôležité, aby ste sa na začiatku vašej cesty stali nikým a nechali to čo robíte, aby hovorilo za vás. Pekným príkladom môže byť snaha zamestnať sa v nejakej top firme. Snažíš sa napísať životopis. Čo tvoj zamestnávateľ ocení najviac? To, že ten životopis bude prvý skúsenosti, znalosti a zručnosti? Alebo to, že sa budeš snažiť na pohovore predvádzať? Rozumieš, na čo narážam? Nerieš, čo si o tebe myslia ostatní. Nesnaž sa za každú cenu predvádzať ale radšej sa staň človekom, ktorý bude pre tento svet skutočne užitočný. Človekom, o ktorého naopak sa tie firmy budú byť, budú sa osnažiť udržať a ocenia ho. A človekom, ktorý bude pre tento svet prinášať reálnu hodnotu. Ako to súvisí s egom? Jednoducho. Ego je náš vnútorný hlas, ktorý sa nás snaží presvedčiť o tom, že sme majstri sveta, že už všetko vieme, že nám nič netreba. A že sme dokonalí? No a práve ľudia, ktorých hnacou silou je to ich ego, sú tí, ktorí sa v živote snažia len proste byť niekým. Dôležitý je pre nich len falošný pocit uznania v podobe fanúšikov, sledovateľov. No realita je taká, že na takýchto ľudí svet zabudne ako prvých. A to práve preto, lebo po väčšine nemajú žiadnu reálnu hodnotu, ktorú by priniesli ľuďom. Prečo ťa teda ego nakoniec zničí? lebo prináša falošný pocit nesmrteľnosti a nenahraditeľnosti. No ako opakujem stále, ty a tvoj život nikoho nezaujímajú. Maj pred svetom pokoru. Zastav sa na chvíľku a pouvažuj, akú reálnu hodnotu máš pre tento svet. Aká je pravdepodobnosť, že ťa po tvojom odchode niekto v krátkom čase nahradí? Buduj teda reálnu hodnotu. Zvyšuj si kvalifikáciu. Zbieraj skúsenosti. A boat gentleman.